vítam u dnesného videa. Dneska tu máme challenge zberania iba od bossov. Zapínam hru a funguje to tak, že keď budem padať, môžem zobrať hociakú zbraň, ale iba s tou môžem zabiť bossa i ostatných typkov, ktorí na neho padajú. A potom môžem iba veci z trezoru a od bossa. Aj healy, aj všetko. Takže keď mi dojdú healy, tak som v riti. Takže neviem, či nebudem hrať na kempenie. Ale nejak som byť zase serap. Uvidíme. Natáčam ešte neskoro večer. O 10. večer to natáčam toto video. Lebo za chvíľku budem, no už zajtra bude nová sezóna. Preto musím natočiť. Mám buildy. Inak môžete sa tešiť na ďalšie videá z Fortniteu, lebo mám plánu dať aj ďalšie videá z nového Fortniteu a postaviť aj Skybaseku. Prvé video bude z nového Fortniteu, normálne jak hrám. Moje pocity prvé z novej season. A potom ďalšia bude o tom, jak stávam Skybaseku. Neviem, aké zbraň si dám povoliť. Nejakú hroznú, že... Ja padám na Eminema. Môžem tohoto bossa. Potom môžem Snoop Dogg. A môžem ešte... Melkusa. Hej, Melkusa som ešte povolil. Ale nevadí, aj keby som padol na nejakého iného bossa, tak je to povolené. Hlavné, že to bude boss. Skačem. Kamo. To je nejak ťažké. Hneď na začiatku zobrať pištolku. Tak, mám iba pištolku. Ja idem tu. Keď oni otvoria trezor, tak je mi to fuk. Môžem si zobrať samé veci, čo budú v trezore. To je debil. Kus mám tam. Skačem. Skočím na to elektrické vedenie asi a tam si doberiem zbraň. Musí to byť nejaká dobrá zbraň, nie zase. A healy tiež nemôžem používať zo zeme. Hocikadi. Takže môžem iba zbraň zobrať. Ej. Ježiš. Kámo. OK, takže tentokrát padáme na Snoop Dogga. Lebo teraz dvakrát, čo som padal na Eminema, tak ma furt zabili. Skúsim toto Snoop Dogga. Zatiaľ nikto so mňou nepadá. Keby nikto so mňou nespadol, tak by to bolo dobre. Padá jeden. Debil. Už dvaja dokonca. Kamo, prečo ja mám také šťastie? Podám zase na Snoop Dogga. Ale nemám žiadny dobrý pocit z toho. Ja kamo, asi spadnem dať mimo. Napríklad, nemôžem. Musím padať presne na bossa. To je
Kamo, keď nedotočím toto video dneska, to ja budem mať také nervy. Ale zás typek som ju. Prečo teraz padajú všetci na tých bossov? No tak to je vpí. Tvoja. Jak mi mohol dať takú hlavičku? Ani neviem. Budem to striadať, lebo nechcem padať furt na toho istého. Tak, nakriežím si matru. Už toto beriem jak úspech, lebo som si zahral dlhšie než 5 minút. Nie, 5 sekúnd, čo 5 minút? 5 sekúnd. Kamo, oni umerajú teraz rýchle, neviem čo. Ideme dole. Naboje si môžem zobrať. Premením si. Neviem, či je tu typek alebo... Jasné, že tu je. Počkáme. Fajtiť s tým typkom fakt nechci. Ty 2, 1. Sakra. Tak nič. Ľudia, rozhodol som sa, že serem na tú challenge, lebo než by som ju natočil, a ešte keď je posledný deň tejto sezóny, tak než by som ju natočil, tak by aj ju už zrušili tú sezónu, lebo je to ťažké teraz natočiť, keď každý padá na bossa, kvôli tomu, že je posledný deň tejto sezóny. Že serem na toto, na všetky pravidla.
Dám si iba už challenge, že musím padnúť na bossa. Ale môžem všetko používať. Padneme tu. Nevedel som, či mám spadnúť tu hneď, alebo tam, jak som teraz Snoop Dogga označil. Dúfam aspoň, že sa vám bude aj tak páčiť toto video. A keby sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber zvoneček a prezdielajte toto video s kamošom. Budem rád za podporu videa. Tak budem vidieť, že chcete, aby som natáčal videa zo Fortniteu. No tak to sme v prdeli. Ľudia, takže už žijem tu nejakú dobu, ale neviem, že čo je, lebo ľudia sa nezabíjajú. Asi ste si všimli, že mám silu realitu. Neviem, či dám. Neviem, či to tam dám. Jak som umrel. Keď hej, tak viete, čo sa stalo. Keď nie, tak som spadol z tejto budovy. Veľmi trápne. Som umrel. Daj mi pokoj. Kamo. Viete čo, dal som sklady. Možno si tak dlhšie zahrám. Lebo už ma nebaví, ako furt umieram. Takže tak. Kúkneme do shopu, čo je. Bude ten. Potom je Anime. Tento skin, neviem ani. Loser for it. Potom táto. Tak to už ma označil nejaký debil. Všetci idú po mne len. Prečo aj ty bot? Už mám dosť. Dajte mi pokoj.
Tesnotka. Ja som povedal, už nehrajeme tu challenge, lebo to by trebalo roky. Takže padám iba už na bossov. Aspoň to urobím. Dohylujeme sa a pôjdeme do trezoru. Uhni, debil. Tak, behme. Ani jedna brokovnica? Čo je to? A tá debilná zlatá brokovnica, čo som dostal, tak to je hrozná. Tu nehrám. To je strasné, čo ani brovku, nič už nedostanem. Ale ide mi to na to. Ešte tam bol typy. Alebo ho to nemáte. Ja vyhazujem minigun. Ja mám radšej túto zbraň. Neviem, jak sa volá. Toto tu SMGčko, alebo čo to je? Zazviem. Asi typkovia. Typkovia. On zabil tam tých dvoch, čo boli označení. A ja neviem, či neboli 4 označení.
Viete už vylepšiť tieto zbranie. Dajem brekovnicu. Nebývam zbraň. Takže typneme ďalší. Typek. Asi ďalší. Dostal. Do bielých. Metku. Hodím. Tak. Tak je čekáme. Musím pojadnúť do tovnice. Aha. Dozad. Tak nič. Pre toto video by to bolo všetko. Ďakujem, že ste si pozreli. Bohužiaľ nezakončím ho vinom. Takže smola. Možno ho takedy ešte raz natočím a postivo. A uvidíme sa zajtra u ďalšieho videa. Čaute.